Ahoj, toto je recenzia noža Rockstead Shoe. Nôž príde v takejto celkom peknej krabičke. Logo Rockstead, krabička je drevená, mimochodom veľmi ľahučká, neviem z akého typu dreva, to je zrejme z balzového, ale nie som si tým úplne istý. Záruka, špecifikácie, registračné číslo, čo je vlastne typ Shoe C plus výrobné číslo 065, typ ocele na čepeli ZDP 189, tvrdosť čepele 66,5 HRC, čiže vlastne tu máme aj doklad o meraní tvrdosti. Ten vtlačok po meraní tvrdosti je ešte na čepeli vidno, to vám potom ukážem. Materiál rukovete titán, povlak, DLC, ten sa týka tej rukovete v tomto prípade. Čepel je iba brúsená leštená, čo ale teda u nožov Rockstead je témer až urážka, pretože taký krásny výbrus a vyleštenie čepele, to sa len tak nevidí. Tu je. V škatulke okrem samotného noža nájdeme už iba klip, ktorý je z nerezovej ocele a dá sa pripevniť na nôž tak, že sa odskrutkuje a vyberie táto titánová záslepka a potom sa rovnakými skrutkami priskrutkuje ten klip. Ja som ho tam ešte namontovaný nemal, zrejme ani mať nebudem, ale je to dobrá možnosť pre klasické nosenie vo vrecku. Rukoveď je obojstranne zdobená vygravírovaním tradičného japonského motívu marhule. Ako som už povedal, tá titánová rukoveď je povlakovaná DLC povlakom, to je táto tmavá časť. A po povlakovaní potom z oboch strán je ešte tu na tej gravírovanej časti prebrúsená, čo vytvára pekný kontrast a tá vygravírovaná časť potom veľmi pekne ukáže. Existuje aj verzia tohto noža bez toho výbrusu, čiže čisto len v tejto tmavej časti, kde je vlastne celá rukoveď tmavá. Mne osobne sa páči viacej táto verzia. Čepel, to je kategória sama pre seba. Toto naozaj páni z firmy Rockstead majú zvládnuté absolútne dokonale. Ja som ešte nevidel lepšie, krajšie vybrúsenú čepel. A teda videl som ich už veľa a porovnávam iba s tými najlepšími, ale toto je naozaj niečo. Na tom videu to zrejme nebude tak dobre vidno, ale ten povrch je naozaj dokonale zrkadlový, bez najmenšej chybičky. Symetricita toho výbrusu je tiež perfektná. Dokonca aj táto časť, ktorá nie je leštená, je absolútne bezchybne povrchovo upravená. Tu je vidno značku, taká tá bodka, to je značka po meraní tých Rockwellov, tej tvrdosti. Poistka u tohto noža je button lock, čo je
pomerne neobvyklé u manuálneho zatváracieho noža, skôr u automatov. Je to bežné, u automatov sa stretávame s button lockom, u manuálnych nožov skôr málo, ale nemám s tým žiaden problém, pretože ten zámok je perfektný, bez absolútne žiadnej vôle, či už do strany alebo v smere zatvárania, takže nemám problém s button lockom, je tu vyriešený veľmi dobre. Ergonomia noža je výborná, ten základný uchop je naozaj perfektný, to je naozaj ukážkové. Jednak týmto tu rihovaním potom pokračuje aj rihovanie na tej čepeli, takže dá sa viacerými spôsobmi vydržať. Takisto sa dá uchytiť priamo pod čepelou, aj tam je malý kúsok rihovania. Nôž sa dá otvárať ako z pravej, tak z ľavej strany. Ten button lock je zase výhodou v tom, že obe strany rukovete sú vlastne v tom tvare zhodné, hej. Nie je tam ten tá framelocková časť, ktorá by nejakým spôsobom znemožňovala otvárať si jednej či z druhej strany. Nôž je veľmi ľahký, má iba 100 gramov, čo sa mi až nechcelo veriť pri tých špecifikáciách, pri tom, že to je vlastne celokové a hrúbka čepele 3,2 mm a tak ďalej. Ale potom, keď som si to bližšie preštudoval, tak som zistil, že napriek tomu, že tá rukoveď už sama o sebe je relatívne ľahká, ten titán, tak on ešte navyše aj z vnútornej strany, neviem, či to bude vidno, no zrejme teraz, z vnútornej strany sú tie rukovete ešte odľahčené. Je tam také pomerne veľké vyfrézovanie na obidvoch stranách, takže tým sa dostávame k tým 100 gramom. Nôž prišiel od výroby samozrejme perfektne ostrý, čo sa dá očakávať u firmy Rockstead, by sme ani nič iné neočakávali ako úplne dokonalú ostrosť toho noža. Hej, ten nôž je naozaj špičkovo nabrúsený a vzhľadom na tú špecifikáciu tej ocele, vzhľadom na tú tvrdosť a na ten obojstranný konvexný výbrus perfektný, tá ostrosť zrejme aj dlho vydrží. Samozrejme, keď s tým človek nebude otvárať konzervy, ale to sa u takéhoto exkluzívneho noža samozrejme nepredpokladá. Porovnanie veľkosti. Tu je Sebenza Large 21, Lion Steelesser 1. To sú takí titánoví kamaráti. Ako vidno, ten nôž je z nich najmenší, ale v podstate tá veľkosť pri tej ergonómii a pri tom pomere rukovetiek dĺžke ostria je celkom dobrá. Ten nôž naozaj nemá žiadnu chybu. Veľmi dlho som sa snažil odhaliť niečo, čo by sa dalo skritizovať na tom noži, ale naozaj sa mi to nepodarilo. Takže toto je vlastne, pokiaľ sa správne pamätám, tak to je druhý nôž po Sebenze od Chrisa Reeva, ktorý absolútne bez výnimky splnil moje očakávania a na ktorom som nenašiel žiadnu chybu. Samozrejme, túto tá cenová hladina ešte je o dosť väčšia ako u Chrisa Reeva, už aj tam je to dosť, ale tu je to ešte markantnejšie, ale to už, ako je vidno z toho čísla,
že toto je 65. nôž na Zemi, ktorý takýto je. A zrejme ich dohromady není vyrobených viacej ako 100, tak myslím si, že to nie je predmetom tejto recenzie tu skúmať, či ten nôž naozaj stojí za tie peniaze, alebo nie. Každopádne je krásny a je vyrobený úplne bezchybne. Ďakujem za pozornosť.